Vážené pani učiteľky, vážení páni učitelia, milé deti. Chceli by sme vás privítať na chemickej show, kde vám žiaci 9. ročníka predvedú svoje vedomosti nadobudnuté na hodinách chémie v praxi tým, ukážu, aká zábavná môže byť hodina chémie. Decka, čo musí mať každý chemik? Čo vidíte, že chlapci si teraz dajú? Výborne. A keď sú pokusy nebezpečnejšie, viete, čo je toto? Ochranný štít. Výborne. Pozrite sa sem, deti. Čo teraz sviečka robí? Horí, áno? Takže vidia všetci, že horí? Áno. Dobre, teraz nám pridá Denisko sodu bikarbonu. Sledujte, či sa robí s ohníkom. Sadnite. Ešte to bude aj na videu. Teraz zhasol. A viete prečo? Výborne, zatleskajte tomu chlapcovi. Dobre, a teraz, takže podľa potlesku súdim, že vyzerám fajn. Ďakujem. A teraz sledujte. Decka, ticho, lebo normálne mám teraz trému z toho. Čo to spraví? Toto si dám ešte na bok. Je to také napínavé, že? Dobre. Pani raditeľka je v bezpečí, hádam. Dobre, takže sledujte teraz. Zamiešame. A teraz... Čo vám to spravilo? Čo to spravilo? Zahasíme to všetko, dobre? Áno, takže sledujte, decka. Takže, decka, čo vám to pripomína? Sopku, dobre, výborne. Dobre, teraz ho namočíme, áno? Poriadne to namočíme, aby pani raditeľka potom nenadávala, keď je troška ohoria konce. Dáme si na to záležať, áno? Ja budem mokrá. Vedieľovka nám nezhorela, len troška to také čierne, ale to, keď pani raditeľka takto si dá, to si nikto ani nevšimne. Dobre, necháme to na pani raditeľku, áno, ona to nejako vymyslí. Ďakujeme. Teraz tam pridala Simonka sodu bikarbonu a Anetka ide nalievať najskôr zelené, potom dám červené. Dobre, Simonka pridáva sodu a
Čo pozorujeme? Čo sa tam uvoľňuje, decka? Také guličky, pravda? Dobre, vidíte? Takéto guličky. A čo myslíte, čím je to zapričinené? Čo sme sa spoužili? Aké chemikálie? Tam pivo, ocot a olej. Ešte? Soda. Výborne, pokles. Tento prístroj sa volá elektroskop. Sepko teraz, ako zelektrizuje balónik, decka? Tak, môže aj balónik. No, pozerajte teraz, čo sa deje. Idú od seba, áno, ešte raz, Sepko, poriadne zelektrizuj. Ideme ďalej, dáme vyššie. Dáme sem. Denko, vidíš to? Je to, funguje to. Takže zistili sme, že Denko má kvalitné vlasy na našu show. Dovolte mi, aby som im teda odovzdala diplomy a také čestné medaile za to, že pripravili prvú chemickú show na našej škole a dúfam, že nie poslednú, že teda v tejto tradícii